У раміках означування 10 ročnici Zavodu za kulturu u Vojvođanskih Rusnacoh pijatok u prostoriji Zavodu otrimani okrugli stol o programskim zborniku za ruski hori. Učešníky bešedovali o dlhokej tradícii horského špívania pri Rusnacoch u Vojvodini i o bohatým repertoáru, ktorý nastal u tým periódze. Zaključene, že veľi materiáli pre neadekvatné čuvanie straceni, ta bi trebalo formovať odredzený odbor, ktorý by isnujúci materiáli pozberal, archivoval i sortiroval po odredzeným kriterijumu. Inicijatívu zatim porušal naš vyznačný kulturni dijač i publicista Đura Laťak, a plán, že by še do nej uključili dirigenti všetkých našich choroch. Od pozberaného materiálu zaplanované vydať zbornik, ktorý by bol nachasen všetkým našim chorom a mal by i veľké istorijné značenje. U predluženju pijatkovej programy otrimana je prezentacija filma o projektoch Zavodu autora Slavka Vinaja s okremným akcentom na ostatnjem projektu skenировanja starih fotografijoh na sklu fotografoh Budinsky z ruského kerestura. Tot projekt vyznačený jak okreme udatný, boše do ňoho uključala širša zajednica pre ruského slova, ktoré objavjovalo toti fotografiji i apelovalo na čitačoh, že by identifikovali osoby na njih. Najavene, že še projekt predlužia na ľudzoch, še apeluje, že by še i dalje javljali do Zavodu, keď prepoznaju da koho na tých fotografijoh. Výstavu vybraných fotografijoh môžu patriť po stredu 31. oktobra u prostorijoh Zavodu u Futošskej ulici číslo 2/3.